Радостью. Свечки на наших заслугах. Радостью. Pojďme už spať. No pojďme. Co to může být? Neptun, Barada, Nikton. Neptun, Barada, že pozajtra bude Halloween, nech sa nestane to, čo predtým. Také niečo nemôže existovať, nie! A čo ak je tam zaklinadlo, ako prebudí svojich rodičov? Pane Bože, musím to skúsiť! Musím ho vysloviť. Neptun, Barada, Nikton. Neptun, Barada.
konfliktom. Prečo sa nič nedeje? Nič sa nedeje, to nemôže byť nejaký podvod. Tu je Grita. Kde si teraz? Dobre, už idem. Kde sú toľko? Myslela som si, že už neprídeš. Mala som niečo. A ja vám tu nechybám? Už sme tu všetci. Tak poďme na cintorín. Doteraz neviem, ako zomreli moji rodičia. Neplač. Čo sa malo stať, to sa stalo. Tak poďme, ideme u mňa. Ja tu zostávam. A ja tu zostávam. Zrazu nikto nechce prísť. Kde ideš? Budem vás čakať. A ty kde ideš? Ja sa idem ešte pomodliť. Dobre, ja už idem, čau. Och, moji drahí rodičia, tieto dni sú pamiatkou na vás. To nie je možné. Pomoc! Prosím vás, pomôžte mi niekto. Pane Bože. Pane Bože, prosím vás. Pane Bože. Thank you.